Konečně se na nás usmělo šťastie. Vletelo nám priamo na faru, Kováč. My ich teraz usvedčíme. Tentokrát všetkých do jedné. Milo? Počkej, toto je veľká vec. Toto je naozaj veľká vec. My vstúpime do dejín kriminalistiky. Týmto prípadom o nás sa budú učiť. Už to vysyp, čo je v tej krabici? Sa podri sám. Opatrne. Papagaj. Aký druh? Neviem, zisti. Vidím, že to je papagaj, ale čo robí tu v kancelárii? Kováč, on je tá unesená žena v lese. Ty si pil, no? Zase? Aké zase? Nepil. Akurát som sa pomýlil, no. Všetko to, čo sme počuli, tie výkriky, únosovia, únosovia, to nebola žena. Bol on. Ja nerozumiem. Dobre, ešte raz. On je dar z nebies. Chápeš, on je živý, kompromitujúci, lietajúci dôkazový materiál na tých pašerákov. Kováč, on začal rozprávať. Čo? Všetko. Čo všetko? Ja viem, že to znie neuveriteľne a ťažko sa tomu uverí, ale on je v hlave toho papagája. Tam je celý business plan s Tračinovcov. Chápeš, on začal spomínať chobotnicu. On povedal... Ako vieš, že hovoril o Tračinovcoch, čo? Ako vieš? Čo ak je to len obyčajný papagáj, ktorý škrieka hocičo? Čo, si sa zblázil? Na 100% patrí k ním. To viem. Však veď spomenul pašovanie tabaku, spomenul Lídiu, pozor, a podľa neho je Mikita novým šéfom. Dobre, keď neveríš mne, jemu uveríš, on ti to povie sám. Fakt? Fakt? Počúvaj. Vieš, ako má slovnú zásobu? Nazdar. Ahoj. Ahoj. Papagaj, Šimon Kováč, papagaj, dobre, prepáč, musel predstaviť. Povedz mu všetko, čo si povedal mne. Dobre? Dobre? Ničoho sa nemusíš báť. Poď, hovor. Čuva. Možno je trochu v strese, alebo sa hambí, alebo čo? Vydrž. Jasne. Poď, povedz mu všetko. Povedz mu všetko, čo je, počuť, čo nerob mi toto, papagaj, prosím ťa. Kaš, poď, počúvaj. Čo robíš? Pozor. Kam ideš, kam ho berieš? Kováč? Počkaj, on je fakt pašerácky papagaj. Počkaj, Kováč. Kam unášaš nášho korunného svedka? Vráť sa naspäť do kancelárie. Keď sa vrátim, rozhodnem, čo s tebou bude. Prosím ťa, takto to ďalej nepôjde. To ti nemôžem dovoliť. Nie. Má v sebe príliš veľa tajných informácií. Prosím. Pusti ho! Prestaň, nemôžem. Ešte raz to. Všetko o nich vie. My ho musíme dôkladne vypočuť. Prosím? Áno. Julo, ja nebudem vypočúvať papagája. Nemáš jablčko? On sa potrebuje osmeliť a všetko ti povie. Ja ti kašlem na jablčko, prosím ťa. Celé ráno som sa ospravedlnil svojim kolegom, prečo sa museli vláčiť v noci po lese. No vidíš to, ale mal som pravdu. Som sa nemýlil. Počul som ho. Čo si počul? Papagája, ktorý má svedčiť o pašovaní? Áno. Julo, toto nemôže byť alkohol. Ty bereš drogy? Ale prestaň, ja som počul ženu. Vie neuveriteľne napodobniť ženu. Však niečo povedz, on ťa napodobne, ale jednak jednej to ty tam. Potrebuješ psychiatrický posudok, Julo. Ja to myslím dobrom. Nie. Počkaj, nie. Prosím ťa, počkaj. Si to! On ti všetko povie. Nechaj ma s tým pol hodinu o samote, všetko nám povie. Vráť sa do kancelárie, dobre? Ja idem teraz do dediny a idem sa spýtať, či náhodou niekto nestratil papagája. Nie! To je môj svedok, náš. Pusti! Julo! Ja sa vrátim, keď tu nebudeš. Dostávaš okamžitú výpoveď, je ti to jasné? Ale ten papagaj by... A dostaneš ju, aj keď ešte raz povieš slovo papagaj! Vráť sa do kancelárie, hneď. Zalo, Šimon, kde bere môjho kúra?